Ahojte, čaute všetci priatelia, všetci naši priaznivci, všetci fanúšikovia Becher Carp Team z Spiska Nová Ves. Ja vás opäť zdravím, opäť spoza mojej kamerky mini. Ako ste mohli vidieť na začiatku, momentálne sa nachádzame už na diaľnici, smer Žilina a ďalší smer Stará Tura, kde nás čaká tento víkend ďalší pretek a je to spomínaný Dubník, kde sa uskutoční trojdňový pretek v Love Caprov. Veľmi sa tešíme, konečne sme sa dočkali. Ako ste mohli vidieť, minulého týždňa sa nám na Ľubovňanskom Caprovi veľmi darilo. Skončili sme celkovo na druhom mieste zo 16 tímov. Tentokrát nás čaká Dubník, ako som spomínal, 24 tímov, takže bude to o čosi ťažšie. Bude tam veľmi záležať výber hlavného miesta, taktiež uvidíme zase počasie. Na zajtra nám hlasia búrky, takže skúsime sa s tým popasovať a uvidíme, ako nám to pôjde. Ja sa teším, taktiež sa teší môj tímový kolega Maťo. Za nami, neviem či ho je vidno, sa nachádza ďalší tímový kolega. Tentokrát je to Domino, ktorý vystriedal Davida. Ideme na to, čaká nás cesta 3,5 hodinky asi cca. Zatím. Strečná cesta nebezpečná. Dodajme si odvahy. Joj. Maťo, nezavidíš mi ani kus? To tak trošičku, hej. Ja si to vynahradím pečne. Si myslím. No priatelia, takže sme na mieste. Došli sme na spomínaný Dubník. Tak ako minulého roku sme sa rozhodli sem prísť o deň skôr, nakoľko máme čas si prezrieť jazero, prezrieť jednotlivé sektory, takže pôjdeme sa pomaličky vybaliť. Ubytovaní budeme v tomto penzióne, respektíve ubytovne za mnou. Ubytovňa sa volá Javorinka, ukážem vám to za chvíľu aj zvnútra. Ideme na to, pomaličky sa vybalíme a pôjdeme sa prejsť. Veci sme si vybalili na našej ubytovni, kde sme si dali krátku spršku, no a ideme sa momentálne pozrieť aj s tímovými kolegami na jazero Dubník, na jednotlivé hlavné sektory, na ktorých sa bude zajtra chytať. Uvidíme, ako budú rozmiestnené. Zaujíma nás to takisto, pretože bežali tu nejaké fámy, že sa okolo neresiska nebude chytať tento rok. Minulého roku sa tam chytalo, takže sám som na to zvedavý. Momentálne by sa mali osadzať tabuľky s číslami sektorov jednotlivými. O nedlho vám to približím. No, takže sme opäť raz stretli našich veľmi dobrých kamarátov z predchádzajúceho preteku a takisto aj z predchádzajúceho roku, ktorí boli tu na tejto istej nadrži na Dubníku. Chlapci z Fishy dneska, s ktorými ide omrknúť, ideme momentálne sektory, ktoré som spomínal. Zatiaľ to tu vyzerá tak ako minulého roku, ale hlavne, že nám neprší, pretože fakt tu na potomto minulého roku, keď sme kráčali, tak som tu bol asi 10 cm v blate. Sektor z minulého roku, opäť veľmi pekne pripravený. Uvidíme, či sa nám náhodou nepošťastí opäť ho vyťahnuť.
prešli sme si jednotlivé sektory, na ktorých sa bude chytať od zajtra. So sektormi sme spokojní, by sme povedali. Už len zajtra mať šťastnú ruku pri výbere dobrého lovného miesta a snaď sa na nás usmeje opäť šťastie ako na ľubovňanskom kaprovi. Rybky a aktivita sú. No a momentálne ideme na naše ubytovanie, kde si dáme fajnú večeru, jedno, dve pivka a sme tak hodní do postele. Dobrú noc a vidíme sa zajtra ráno. Dobré ránko, priatelia, takže máme tu deň D, deň, kedy sa nám začínajú preteky. O nejakej 8 hodine sa máme stretnúť dole pri pláži, kde sa stretnú všetky týmy. Postupne sa povedia pravidla, budú sa losovať hlavné miesta. Ako môžete vidieť, my už sme pekne pobalení, opúšťame toto ubytovanie, no a presúvame sa dole na pláž. Ako budete potrebovať, sa môžete rozložiť napravo, naľavo, lebo niekto má veľa vecí, niekto má menej, niekto potrebuje nákladňák. Tak ahojte, priatelia. Rozložili sme sa, čakáme na začiatok zakrmu. Máme približne nejakých 3 čtvrte hodiny na to. Tuna bude chytať ja. Tu máme hranicu sektoru, zatiaľ Mišo bude nahadzovať na feedrick. Tam bude domino. A takto vyzerá náš kemp. Máme pristrešok, biváčik, druhý biváčik. Ja budem v tamtom biváku, pretože chrápem, takže budem sám. Ale... A Michal nám ide narýchlo spraviť raňajočky, takéto krásne syrové párky. Skvelé. Dáme si pivko, becherovku a môžeme začať zakrmovať. Takže priatelia, máme pred sebou posledné prípravy pred začatím preteku Dubnik Carb Cup 2022. Udičky máme pochystané. Všetko je ako má byť. Chlapci ešte riešia nejaké posledné taktiky. Becherovečka je. Zakrmené máme, hodil som do vody asi dobrých 25-30 raket. Ruka ma boli tak, že dovidenia, ale však vydržím ešte toto 3 dní, dajak. Musím, ideme bojovať. Miesto máme dobre, čiže mohli by sme to využiť a mohlo by sa aj to šťastie na nás usmieť. No, priatelia moji drahí, ani neviem, ako mám opísať moje pocity, pretože celý sa klepem 5 minút po začiatí preteku. Pozrite sa sem, jeden sak plný, druhý sak plný a teraz, prosím pekne, bomba Maťova, ktorá tu prišla a ďalší, ty kokos. Tak to je neuveriteľné, v priamom prenose. Krása. No dobre, takže skúsim to ešte raz. 5 minút po začiatí preteku ľudia vedľa nás sektor vytiahli, bohužiaľ prvú rybu, ale to nám vôbec nevadilo, pretože hneď na to mi na feeder skočil kaprik. Hneď na to ďalší kaprik na vedľajší feeder. Hneď na to Maťovi ryba krásna 77 kapor, ktorého uvidíte o chvíľu na fotečke. A hneď na to ďalšia udica, ďalší krásny kaprik. Čiže 4 kapre za 5 minút a ideme ďalej, bojujeme ďalej. Ešte len začiatok preteku a už som spotený. Domino, no povedz. Domino vylieva vodu.
čižiem sa zapotil takisto. Máte pocity? Hotovi, som spotený normálne, ešte sme začali a to taký začiatok, to je zaslúžené všetko, to je zaslúžené. Opa. Takže tak, akurát chlapcom vysvetľujem, ako sa používa naša technika, takže Domino už je zaškolený, čo sa mi veľmi páči. A tu nás si pán otvoril pivko, Slovensku. OK, ide, ryby sú. No. Pecka, mali sme pred chvíľou ešte zamračené, ale vyšlo akurát slniečko vonku, ale taká pekota, že dovidenia, no uvidíme, musíme sa s tým popasovať, zatiaľ máme 9 rýb na konte, s čím sme veľmi spokojní, takže za tie 3 hodinky a pol je to úplná pecka. Neopísateľný pocit, ako ideme ďalej. Máme tu záber, Maťovi to vystrelilo, dúfajme, že to bude poriadny kabrik, lebo kaprik to začal ťahať na ľavú stranu. A ja si tu čakám a kapor ťahá. Mišo ide podoberať, pripravený na podoberania. Ty Zdravím. Čo, kaprik? Dá čo, hej. Bojuje? Nie. Jede, dal. Alebo Maťa s kaprom. Mám! Máš? Jo, je tam. Je tam, yeah. Krásny. Ďalší taký pán. Pecka. Yes. Premiové vodíky pre nás. Podarilo sa zase. To si myslím, že je to pre nás nefalšovaná radosť. Ahojte priatelia, hlasíme 13. rybu, opäť Mišov feeder nesklamal, je to krásny lišček, môže mať okolo, rátame 55-60 cm môže mať, pozrite sa. Ty krásna papuľa, pisky. Andyk pisky. No priatelia, takže konečne som si sadol. Normálne neviem, čo mám povedať ku tomu celému zatiaľ, pretože ako môžete vidieť, som celý od rybieho slizu, konkrétne od lieňa, ktorého som chytil a ktorého môžete vidieť na fotke. No a Darí sa nám, sme veľmi radi, ryba tu ide, zatiaľ to funguje, toto miesto je perfektné, si myslím. A bude to boj cca momentálne s vedľajším tímom, nakoľko sme sa dozvedeli, že chytili momentálne 33 rýb doteraz. My máme na konte 14 rýb, no ale nevzdávame to, uvidíme, jak to pôjde ďalej. Feeder funguje, takisto Maťové udice na gulky fungujú. No a fakt, konečne prišiel ten čas, kedy som si mohol zobrať túto kameru do ruky a povedať vám pár slov, takže držte palce ďalej, ideme do toho, Becher. No a
opýtame sa našich kolegovcov, aké majú na to. No a teraz sa pozrite, záber v priamom prenose, padak. Ale nie, zatiaľ nie je. No, Martin zasekol. Pravú ideme sa pozrieť. Je? Je tam pravá. Takže je tam ryba zase. Čo na to povieš, Maťo? Už to ide, už to ide. A a bude opäť niečo väčšie. Krása, krása. Proste, je tam. Tu na človek nemôže povedať ani pol slova. Jednoducho, som si sadol na 15 sekúnd a chcel som povedať vám pár slov, ale bohužiaľ to nejde. Takže to vidíte opäť. Sme zase v hre. No a sa tu ťahajú ďalšie ryby. Ale tentokrát to bude opäť. Dúfam, že ho nestratí, Maťo. Ešte nie. Poďme do toho. Jak vyzerá? Teraz bude? Nebude. Ide preč. Výborne. Poď. Máš ho? Nie. Si robíš Nenavíjak. Drž napnuté. Daj mu trošku. Nemusíš ho fest dreť. Trošku mu. Keď tak to jebe, tak... Nie, do... No, vidíš? Ale však mám povolenú cievku, ty vidíš do... Priatelia moji, stala sa vec, ktorú sme bohužiaľ nečakali, ale s ktorou takisto musíme rátať, ako povedal môj kolega Maťo, ktorý si momentálne pripravuje ďalšie na vesce. A sedeli sme potišku, bolo také trošku obdobie ticha, no a na to už som rozmýšľal, že ten feeder prehodím na takisto gule, ktoré mal Maťo, ale na to prišli dve rybky na feeder, ďalšie bodované, takže sme to tam nechali. No a na to hneď prišla Maťovi jazda krásna na udice, vlastne na jednu udicu, no a tam Mať ťahal kapra až na breh a pri brehu si predstavte pri podberáku, 15 cm od podberáku, sa mu ryba uvoľnila, takže sme boli veľmi nadšení z toho, ale bol to pekný kapor, videl som ho. Proste medzi tým mi prišla na udičku moju feederovú ďalšia rybka, takže sme to kvázi vyrovnali, dá sa povedať, ale... No a potom to prehodil. No a na to prehodenie hodil a 5 minút na to ďalší záber, na tú jeho udicu prehodenú, no a presne ten istý scenár, proste. Ryba na udici, krásna, vedel, že tam je veľká ryba asi, lebo odpor bol veľký, ale bohužiaľ v polovici cesty späť ku nám ku brehu sa mu rybka. Ideme ďalej, bojujeme. Že, Maťo? Priatelia, takže dobré ráno, skúšam to už asi na tretí krát, pretože prvýkrát sa mi vybila baterka počas nahrávania, takže ja vás zdravím pri ďalšom dni, máme tu sobotu, druhý deň preteku, v noci 4 ryby, u mňa osoba 980, ktorého môžete vidieť teraz na fotke, za neho som bol neskutočne šťastný, 40 minút som s ním bojoval, no súboj nenormálny. No a na fidrovú udicu, úplne prázdne krmítko fidrové, som to tam šmaril na jednu peletu pečeňovú. Zabral v noci. No a hovorím, 40 minútový súboj Domino, ktorý tu sedí za mnou, už stal vo vode asi 3-4 krát, ale stále sa vrátil naspäť, pretože ryba stále utekala preč. No už som si myslel, že to bude nejaký amur, ale nakoniec sa ukázalo, že to bol krásny kaprik, chytený len tak za peru. A nie za peru, ale za košku. Šmaral sa doteraz. Už si pláve späť vo vode. Máme momentálne 8 ryb na konte. Zatiaľ feeder funguje. Uvidíme, čo to bude ďalej. No, pomaličky sa nám minie krmivko, ale nejak sa s tým popasujeme. Ja sa idem opýtať mojich kolegov tímových, ako sa cítia a čo na to hovoria tiež. Maťo, čo na to povieš? Hlavne, že berú ryby. Teraz to otočíme všetko.
musíme. Vedľa nás sektor momentálne cca 80 ryb pochytaných, takže klobúk dolu, no už na nich sa bars asi nedotiahneme, ale sme radi aspoň za tieto naše ryby. Máme ich cca 25. Domino? Tak ja si myslím, že zatiaľ to je celkom v pohode, si myslím. Človek by to možno že ani nečakal na začiatku pred tým losom, čo si kto čo vytiahne. Za mňa si myslím, že zatiaľ je to podarené. Ideme ďalej, držte nám palce, snad to dobujeme do toho celkového nejakého umiestnenia. Momentálne po prvom dni sme boli na druhom mieste celkovo. Takže celkovo ulovenými centimetrami 951 cm, takže držte nám palce. Becher Captain z Spiska Nova Ves. Takže sa vás, priatelia, máme 16.30 rovných dňa 14.5. Máme vyťahnutých 11 rýb bodovaných, lenže v sektore sa nachádzame momentálne na 3. mieste, což nás veľmi neteší, ale ešte stále sme v hre, neskladáme zbrane. No a vec sa má tak, že urval som asymetrového amúra, ktorého mi bude Mišo predhadzovať pred oči ešte tak rok a pol. Dvakrát. Dvakrát, takže hanbím sa veľmi, ale nevadí nám to, pretože dáme si becherovku, upečieme si kuracie stehna a vyťahneme to ešte. Sevas! Dobré ránko, priatelia. Máme tu posledný deň preteku, nedeľa. Bude sa chytať do 12 hodiny na obed. V noci doteraz 6 bodovaných ryb. Jeden krásny lisec, s ktorým som si spravil osobný rekord. Niečo cez 9 kg, 9,80. Približne to vyzeralo na celkové 3. 4. miesto zatiaľ. Ale všetko je otvorené. Ja už melím z posledného, ako môžete vidieť, nevyspal som sa vôbec v noci. Posledná hodinka. Zabojujeme, pokúsime sa ešte o nejaký záber. Pomaličky si tu začíname baliť veci. Pretek sa nám pomaličky končí. Vlastne ešte teraz ma napadlo, že chcel som pripomenúť len z noci jednu kuriozitku, ktorá sa nám stala. Na feeder udička moja hodená jedna, som to vymenil, úplne som tam dával prázdne krmítko feedrové, metod feedrové. A pod to jedna peleta pečeňová. Po hodinke cca, keď som sa ukladal do postele, jazda nenormálna, išlo cievku spaliť. Domino vyštartoval po udici. Bolo z toho to, že kapor okamžite zabral do druhej strany. Pravdepodobne kapor. No a spravil to, čo sme asi nikto z nás nečakali. Ťahal silon, až sa stalo to, že teraz vám to ukážem. Komplet celý silon z navijaku zobral a odtrhol to, takže snaď sa tomu kaprovi nič nestalo a bude si tu plávať ďalej a bude robiť radosť a trhať ďalšie silony druhým. Toto je katastrofa. No priatelia, takže máme tu poslednú minútku preteku. O chvíľku by sa za mnou mal ozvať výstrel, ktorý nám signalizuje, že je definitívny koniec. Doteraz od rána sme mali za dnešný deň 6 rýb. Sme spokojní, dá sa povedať. Celkovo s pretekom sme veľmi spokojní, takisto výber hlavného miesta bol dobrý. Takže je to tu. Je tu koniec.